Niektoré hrdinky nenosia plášte. Nosia úsmev a pomocnú ruku. Je veľmi skoro ráno a budík zvoní. Rýchlo sa nachystať, obliecť a pripraviť na výzvy každodenného dňa. Hlavnou úlohou je vytvoriť miesto, kde sa všetci cítia bezpečne vo dne i v noci. A keď dni pôsobia ťažko a únava vás dobieha, spomienka na tých, ktorí na vás čakajú, sa stáva tichou pripomienkou, prečo pokračovať ďalej. Starostlivosť, ktorú dávate, je nepostrádateľná. A žiadna z vašich povinností neostane nepovšimnutá. V každodennom zhone vždy myslíte na tých, ktorých nosíte v srdci a zostávate im na blízku, hoci vás delia stovky kilometrov. Hoci to stojí mnoho síl, vy viete, že darovať druhým bezpečie a starostlivosť má nenahraditeľnú hodnotu. Nech už ich rozdávate seniorom, ktorí vás potrebujú, alebo tým, ku ktorým sa vždy s láskou vraciate. Tým, ktorým vytvárate jedinečné teplo domova. Za každý úsmev, za každú pomocnú ruku, za každý deň, keď dávate viac, než sa od vás očakáva, ďakujeme.